Je to ďalší diel série Turecky s jetým, som v kapitole menom S. Polievka je s mliekom. Pí čaj bez mlieka. Začneme, nie, pí čaj bez cukru. Začneme tým cukrom. Bez cukru urobíme čaj a pí. Šekresis čaj ič. Peňoli vea peňosis. So sírom alebo bez síra. Evin kaç odalı? Tvoj dom s koľkatými miestnosťami je, koľko má tvoj dom miestnosti? Tuzlu su iç. Pí slanú vodu. Peynirli makarna yiyorum. Peynirli, to je so sírom. Cestoviny. A jem jorum. Myslím, že to bolo iba makarna a nie makarna i. Peynirli makarna jorum. Pasta šekerlidir. Pasta je v turečtine, takže to bude koláč. Koláč je s cukrom. Čorba sütlüdür. Čorba, polievka, je s mliekom. Sütlüdür. Süt, mlieko, sütlü s mliekom a koncovka pre tretiu osobu, sütlüdür. Polievka je s mliekom. Opakovanie je otec múdrosti. Makarna sütsüzdür. Makarna, cestoviny, sú bez mlieka. Chcem cestoviny bez syra. Začneme bez syra. Peynirsiz. Cestoviny makarna a chcem istiorum. Peynirsiz makarna istiorum. Alebo ak pridám osobné zámeno, ben peynirsiz makarna istiorum. Koláč je s cukrom. Začneme s cukrom a nie. Pôjdeme to normálne. Koláč je po turecky pasta. Dám to ako vetu. Pasta šekerlidir. Šekerlidir. Vždy, keď tam mám to slovičko je, tak dávam poradie, že najskôr podmet a potom s čím. Pijú polievku so solou. Takže dáme slanú polievku, tuzlu a polievka je v akuzatíve, špecificky priamy predmet. Takže nebude čorba, ale čorba i. A pijeme, oni pijú, takže ičior. Tuzlu, čorba i ičior. Alebo keby som chcel ičior lar, môžem prehodiť aj poradie. Čorba i tuzlu i čiorlara. Mačka je chlieb so sírom. Začneme so sírom. Peynirli. Chlieb je ekmek. Nie je tam učiliš len, takže obyčajný ekmek. Peynirli ekmek. Moja mačka kedy kedym. A je. Ona je takže jor. Peynirli ekmek kedym jor.
Kedy? A nie je tam moja mačka. To som neviem, kde nabral. Kedy penili ekmek jior? Mi sa väčšinou dáva preto sloveso, to slovo, čo k tomu naviac pasuje, o čom tá veta je. Takže mal tam byť ekmek. Nemocnica má 563 miestnosti. Táto nemocnica. Takže Búha stane. 500 je 5. 100 je JIS. 60 je Altmiš. 3 je IČ. A miestnosť je ODA. Lenže použijeme tvar S. Táto nemocnica je s 563 miestnosťami. Pí čaj bez cukru. Bez cukru. Šekersis. Šekersis čaj. A pije ič. Šekersis čaj ič. Alebo keď to dáme v množnom čísle, tak ičin. Pite. Pasta to angličtina, takže to budú cestoviny. Cestoviny sú bez mlieka. Makarna. A mlieko je sit. A bez mlieka sit, sis, dir. Sit, sis, a dir. Makarna, sit, sis, dir. Pijem polievku, pijem tú polievku bez soli. Bez soli je tussus a je tam akuzatív, špecifický priamy predmet, takže čorba nebude stačiť, potrebujeme čorba i. A pijem ichiorum. Tussus čorba i ichiorum. Moja mačka, tu je moja mačka, nie, te viete, čo som mal chybu. Moja mačka je jedlo bez soli. Začneme solou, tus, tus, sus, to je bez soli. Jedlo je jemek, je tam určitý člen, takže musíme dať akuzatív. Tus, sus, jemeji, moja mačka, kedim, a je, je jor. Tus, sus, jemeji, kedim, jor. No a teraz podobná veta. Ale bez mojej mačky, iba mačka. Mačka je chlieb so sírom. Mačka je kedy so sírom. Penirli, chlieb je ekmek a je jior. Kedy penirli ekmek jior. A sme na konci. Máme tu chybu jior. Prehodil som dve písmena.